Nepriateľov a loď máme pridaných, ale doposiaľ ich nemáme ako zneškodniť. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako pridať jednoduchú laser animáciu, ktorou budeme strieľať po nepriateľoch. Náš laser by mal smerovať nahor a jeden zásah by mal znamenať zničenie nepriateľského UFA. Takže nastavíme sa na prvý frame, otvoríme si Code Snippets, zložku Mobile Game a dvojklik na Add Timer, pretože chceme tento laser, ktorý môžete vidieť tu na vpravo, strieľať podľa určitého intervalu. Takže Add Timer. Hneď prvá vec, čo nám tu bije do očí, je premenná Laser Array, ktorú hodíme hore k ostatným premenným. Takže Ctrl X. Prejdeme úplne hore. A hodíme ju napríklad sem. OK, takže Flash odteraz vie, že náš laser je array a podľa toho ho naďalej spozná. Prejdeme opäť úplne dole. Vyberieme kód Lasers New Array. Tento kód nám vlastne zabezpečuje vytvorenie nášho laseru. Hodíme ho do časti, kde sa nám inicializuje hra. Znamená sem. Teraz vystrihneme zbytok kódu. Takže Ctrl X a hodíme ho do časti, kde sme vytvorili hráča. Čiže sem, Start Player. Vidíme tu kód Timer. Tento kód vlastne zabezpečuje rýchlosť streľby, je daný v milisekundách. Čiže 500 nám to udáva pol sekundy. A ak by sme chceli strieľať napríklad každú sekundu, môžeme zmeniť hodnotu na 1000. Ale my si ponecháme 500. Pod timerom máme funkciu Timer Listener, ktorá nám zabezpečuje v podstate všetku prácu v tomto kóde. Tak prejdeme ďalej na animáciu streľby pomocou funkcie Movie Clip. Tu nás sa vytvorí, respektíve vyberie náš laser z library, tu na. A dostáva XY pozíciu rovnú XY pozícii hráča. To vidíme zase tu na. Zapinujeme si kód. Takže si môžeme označiť hráča. A zhrňme si rýchlo túto funkciu ešte raz. Do komentu si hodíme priprav laser na vrchole hráčovej lodi. Ďalej, ak by sme tu mali iba laser X je rovný player X, laser by bol približne tu v tomto bode. Ale my ho nielenže chceme umiestniť sem, ale taktiež musíme započítať aj hráčovú výšku a vydeliť ju dvoma. Ten kód máme tu na, plus player width lomeno 2. Ďalej sa tu dá nastaviť laser speed, tu nechávame na 10. A aby sa nám tento kód pustil, máme úplne dole funkciu laser timer start. Ak by sme ho chceli prerušiť, jednoducho prepíšeme start na stop. Takže funkciu vystrihneme a hodíme ju hneď pod vytvorenie hráča. Čiže sem. Do komentu si môžeme hodiť začni strieľať laser. Takže poďme sa pozrieť, ako sme na tom. Control, test movie, test. OK, takže laser sa nám pekne vytvára na vrchole našej lodi, ale zatiaľ sa nepohybuje.
ani nelikviduje nepriateľov, takže to nám zabezpečí ďalší kód. Takže otvoríme si code snippets, move laser, dvojklik. Takže tu máme funkciu move laser, ktorá zabezpečuje pohyb laseru. Prejdeme nižšie, sem si môžeme hodiť do komentu vystrel laser hore na základe definovanej rýchlosti, ktorú sme nastavili na 10. Vlastne tento kód funguje tak, že načíta laser začiatočnú pozíciu Y, minus rovná sa, čiže kde sa nachádza, a začne ho posúvať smerom hore, vždy keď bude táto funkcia zavolaná. No a ak laser narazí na vrchol, zabezpečuje tento kód. Sem si hodíme trace vyhlásenie, trace do quotu laser hits the top, respektíve laser narazil na vrchol. Teraz celú funkciu vyberieme, Ctrl X. Ups. A chceme ju umiestniť do kontextu kódu, s ktorým bude pracovať. A tým je laser timer. Tu na. A posledné, čo potrebujeme spraviť, je zavolať túto funkciu move laser. Takže skopírujeme meno funkcie a hodíme ho pod play game funkciu sem, kde sa nám takisto vytvárajú nepriatelia a ich pohyb. Takže napríklad sem. Teraz nám laser bude nepretržite strieľať, pokiaľ bude hra bežať. OK, môžeme náš laser otestovať. Control, test movie, test. No a vidíme, že laser sa nám teraz krásne posúva hore.